Na programe sú televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes v organizácii Zväzu ekonómov Srbska v Belehrade začalo podnikateľské fórum Kopaonik, ktoré potrvá do 27. mája. Hlavnou témou fóra tohto roku je Svet po korone, nové pramene rastu v zmenených podmienkach hospodárenia. Predseda Zväzu ekonómov Srbska Aleksandr Vlahovič povedal, že naša krajina sa veľmi dobre vynašla v pandémii a ekonomický rast bude pravdepodobne v súlade s plánovaným 7%. Dodal, že tradičná štruktúra srbskej ekonomiky umožnila našej krajine, aby spoločne s programom vlády a Národnej banky Srbska relatívne bez väčších otrasov zvládla pandémiu. Memorandum o zrušení roamingu s Gréckom nadobudne platnosť 1. júla. Vtedy bude zrušený aj roaming medzi krajinami Západného Balkánu. Vyhlásila to ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová. Pre RTS ďalej uviedla, že čo sa týka domáceho turizmu, občanom bol k dispozícii rekordný počet až 120 000 turistických poukazov na pobyt v hoteloch v Srbsku. Dodala, že veľký záujem o pobyt v našej krajine majú aj zahraniční turisti. Ministerstvo zdravotníctva zverejnilo, že po dnešnom rozhovore prezidenta Aleksandra Vučiča s predstaviteľmi tohto ministerstva sú zabezpečené chýbajúce prostriedky na liečbu malého Gavrila Ďurdeviča, ktorý má diagnózu spinálna svalová atrofia. Peniaze budú rodine k dispozícii hneď, aby Gavrilo čo najskôr podstúpil nevyhnutnú liečbu v Budapešti. Gavrilo Ďurdevič z Kragujevca trpí zriedkavou a progresívnou neurosvalovou chorobou spinálnou atrofiou typ 1 a jedinou nádejou je nová génová terapia, na ktorú potrebuje 2 400 000 eur. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS: za posledný deň v Srbsku bolo testovaných 9298 ľudí, z nich 376 malo pozitívne výsledky a 11 pacientov zomrelo. Podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica, štatistika z dvoch víkendových dní v Starej Pazove, zaregistrované len dva nové prípady nakazenia a momentálne je v celej staropazovskej obci 57 aktívnych prípadov. Premiérka Ana Brnabičová uviedla, že je viditeľný pokles šírenia koronavírusu, a to vďaka očkovaniu, a verí, že v polovici leta bude vyhlásený koniec epidémie. Uviedla, že aj cudzincom je umožnené očkovať sa v našej krajine a že Srbsko môže byť nielen v otázke očkovania, ale aj v oblasti ekonomiky príkladom pre okolité krajiny. V Starej Pazove sa včera konali voľby členov do miestnych spoločenstiev. Volebné miestnosti vo všetkých 10 miestnych spoločenstvách boli otvorené od 7 hodiny ráno do 20, pričom boli dodržané všetky epidemiologické opatrenia. Podľa redaktorov RTV Stará Pazova, ktorí boli v teréne, volebný deň prešiel pokojne, bez incidentov a hlasovanie prebehlo bez problémov. Účasť na voľbách bola okolo 30% a kvôli objemnej procedúre spracovania odovzdaných volebných materiálov definitívne výsledky do našej uzávierky neboli známe, ale budú zverejnené na stránke rtvstarapazova.rs hneď, ako budú známe. Pripomeňme, že v Starej Pazove bolo otvorených 8 volebných miestností a voliči si mohli vyberať z 10 občianskych listín a 5 samostatných kandidátov. Podľa nariadenia prvého základného verejného súdu v Belehrade polícia na 48 hodín zadržala maséra z Batajnice a jeho matku, ktorí boli zatknutí kvôli podozreniu zo šarlatánstva, teda neodborného vykonávania prác, čím ťažko narušili zdravie zatiaľ 5 osobám. 23-ročný SK a jeho 49-ročná mama budú zajtra vypočutí na súde, po čom bude známy verdikt. Podľa doterajších zistení v neregistrovanej ordinácii doktor Chavez na Tereziách od 2. januára minulého roka do 8. apríla tohto roku za peňažný poplatok poskytovali medicínske služby bez získaných odborných znalostí a bez licencie na samostatnú prácu. Podľa vyjadrenia súdu Nasser poskytoval zdravotnícke služby a vykonával lekárske zákroky, pričom pred klientmi zatajoval skutočnosť, že nebol odborne spôsobilý na poskytovanie týchto služieb. Vydával aj lekárske správy a predpisoval lieky s falošným číslom licencie. Pri prácach mu pomáhala jeho matka, ktorá v ordinácii prijímala pacientov a platby od nich. Ťažké narušenie zdravia následkom liečby v tejto ordinácii zatiaľ prihlásilo 5 osôb.
Príslušníci ministerstva vnútra v Rume zistili, že v jednom objekte na území mesta funguje stávková kancelária, ktorá však na prevádzku tohto zariadenia nemá potrebné povolenie zo strany ministerstva financií zo správy hazardných hier alebo tzv. Hier na šťastie. Polícia z tohto miesta dočasne odobrala počítač, monitor, tlačiareň, televízor, modem, stávkové lístky a peniaze v hotovosti vo výške 25 000 dinárov, o ktorých sa predpokladá, že pochádzajú práve z hazardných hier. Na 45-ročnú ženu, ktorá je prenajímateľkou objektu, v ktorom sa nelegálne organizovali tieto hry našťastie, bolo podané na ňu trestné oznámenie kvôli podozreniu, že sa dopustila trestného činu nepovoleného organizovania lotérie a hazardných hier. Pre občanov z celej staropazovskej obce, ktorí majú dotazy pri otázke platenia daní za odvodňovanie, bude aj tento raz deň otvorených dverí, a to zajtra 25. mája v budove obce na ulici Svetosávska 11 v čase od 10. do 14. hodiny. Na ich konkrétne otázky týkajúce sa nejasností, problémov, dlhov, žalôb či riešení budú odpovedať predstavitelia verejnokomunálneho podniku Vody Vojvodiny. Minulý týždeň bol záujem občanov o tieto stretnutia veľký. Dávame vám do pozornosti humanitárny second-hand bazár, ktorý sa bude konať od zajtra do piatka, a to v priestoroch starej Hurbanovskej fary. Otváracie hodiny v útorok 25. mája sú od 9. do 19. hodiny a ostatné dni, teda od stredy do piatka, od 14. do 19. hodiny. V ponuke sú odevy, obuv, časti krojov či textílie do domácností, všetko za symbolické ceny. Organizátorkami sú už dlhé roky ženy z oltárneho krúžku žien Tabita pod vedením koordinátorky Anny Malkovej a výťažok z predaja sa využije na cirkevné a na humanitárne účely. Stredisko kultúry vás pozýva do kina. Tak ako dnes aj zajtra v útorok sa v priestoroch divadelnej sály bude premietať najprv o 18. hodine animovaná komédia pre deti Kose bojí Vuka Još 2. Mali diváci si pozrú príbeh spokojného života ovečiek a vlkov, do ktorého však vstúpia dvaja hostia, polárna líška a malá ovečka, a o problém je postarané. Od 20. hodiny film pre starších divákov do konca. Ide o dobrodružný akčný film o tom, ako sa skupina zlodejov rozhodne vylúpiť banku, ktorá je však veľmi dobre zabezpečená. Vstupné je 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Kvôli plánovaným prácam na elektrickej sieti zajtra v čase od 9. do 14. hodiny budú v Starej Pazove bez dodávky elektrickej energie tieto ulice. Pére Ninkoviča od začiatku po ulicu Grmečka, Branka Radičeviča od ulice Jána Kolára číslo 123 a 132, ulica Jovana Popoviča od ulice Branka Radičeviča do konca, Kalinčiaková, Žarka Zreňanina od začiatku do čísla 41-42, Janka Kráľa z Majejovina od ulice Branka Radičeviča do konca, Jána Kolára od začiatku do čísla 96-97, ďalej ulice Brače Barnak od ulice Jána Kolára do konca, Janka Jesenského od začiatku do čísla 27-30 a v prípade nepriaznivého počasia sa tieto práce odložia na iný termín. V 36. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac zvíťazil nad Starým Gradom z Bačkej Palanky s výsledkom 4-2. Obecné derby medzi Dunajom a Jednotou sa skončilo lepšie pre Jednotu, ktorí vyhrali 3-2. V tabuľke momentálne Omladinac na 7. mieste, Jednota 14. a Dunaj na 19. mieste. V 31. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Jadran v Nočajskom Salaši prehral s Budúcnosťou 2-4. Sremac na svojom teréne zvíťazil nad Podunavcom 4-2. Radničky na hosťovaní prehral s Hajdukom z Divoša 0-1. Teraz je v tabuľke Radničky na 9. mieste, Podunavac 11., Vojka 14., Jadran 17. V útorok polooblačno, pravidelne by sa mali striedať slnečné aj oblačné intervaly, no meteorológovia večer nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď. Teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od 12 do 28 stupňov a vietor mierny zo severozápadu. Na záver meninová gratulácia. Dnes patrí Danuši a Daniele, zajtra má meniny Urban. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým divákom ďakujeme za pozornosť. Dovidenia zajtra.